Čiže Števka, idem vám nahrať videjko, ako viete registrovať ľudí a viete sa k tomuto videjku kedykoľvek vrátiť a vlastne automaticky budú mať aj tú 23% zľavu. Čiže klasický farmasi.sk, prihlásite sa pod svojim e-mailom a svojim heslom. Na stránke, keď vás prihlási, tak si v ľavom rohu nájdete tie tri čiaročky, ktoré rozkliknete užívateľské menu a následne v užívateľskom menu rozkliknite osobné informácie. Keď vám to rozklikne, tak zbehnete úplne na spodok celého okienka pod vašou adresou. Máte ikonku, že prihlásiť sa. Pod tým je link. Tento link, keď skopírujete, tak vás automaticky hodí na 23% zľavu, kde viete registrovať ľudí. Dáte si otvoriť tento link zľavový a automaticky vás hodí tuto. Vám nevypíše ahoj, som Viktória Bakajsová, ale ahoj, som Števka, vitaj. Vy toto už len dáte šipku dole, zavriete to a ostane nám toto vytvoriť účet. Tuto si vypisujete vy zákazníka vášho s tým, že v ID sponzora nebude výba ako Viktória Bakajsová, ale budú tam vaše iniciály, keďže je to robené cez váš link. To si stačí len skontrolovať. Viete buď tento link poslať zákazníkovi, zaregistruje sa sám, alebo to viete urobiť